Ďakujem. Ďakujem každej jednej a každému jednému z vás. Vyše 500 000 hlasov pre Progresívne Slovensko je niečo, o čom som naozaj nesníval. Považujem to za obrovský úspech liberálnej, proeurópskej, zelenej politiky na Slovensku. Takýto výsledok sa ešte žiadnej liberálnej strane na Slovensku nepodaril a to je naozaj zaväzujúce. Je to dôvera, ktorú robím ja a aj celé Progresívne Slovensko na čele s Mišom Šimečkom všetko, aby sme nesklamali. Či to bude v opozícii alebo v koalícii, budeme všetko preto, aby sme ochránili demokraciu, liberálnu demokraciu na Slovensku, aby sme ochránili európske Slovensko, aby sme ochránili zelené Slovensko, dôstojné Slovensko a spravodlivé Slovensko. Ale nezvládneme to sami. Budem potrebovať vašu pomoc, budem potrebovať vašu aktívnu účasť. A nielen v následujúcich voľbách, nielen v voľbách do Európskeho parlamentu, kde sa chcem uchádzať o vašu dôveru, ale aj stále medzi tým. Pretože skutočná občianska spoločnosť je základom liberálnej demokracie. Znie to ako možno prázdne slova, ale to sú tie hodnoty a to vy ste tí, ktorí máte v tejto krajine a musíte mať v tejto krajine vždy tú skutočnú moc. Ale keď ju neuchopíte do rúk, tak ľudia ako Fico si ju radi zoberú. Takže dajme si dnes malý odpočinok. Dúfam, že aj vy ste boli vonku a tento krásny, neskoro letný, by som žiaľ ešte stále povedal, deň naberiete v prírode trochu energie, odpočinete si a v pondelok sa znova pustíme do práce.